Čaute ľudia, je to druhý diel Blair s Aďom. Presne. S Aďom. Invite. Jej. Os. Dáme Ado. Ľudia. Je to v pytli. Farmhouse. Ty si dal Farmhouse. Lebo sa druhýkrát posral. Ne. Prečo Farmhouse? Wow. Budeme sa báť. Začnem to bolo. Lebo stačí na to. Ale vlastne to čo máš ty? Ale tak si to kúp a potom to môžeš pridať dvakrát. Čo? Zober Spirit Box. Ale ako sa to používa? To je teplomer, to musíš kliknúť hoci kde a potom ti to bude meriť. A na čom je teplomer? Čo mám teplotu alebo čo? Musíš zmerať teplotu, ak to je v questoch. Ako fakt si mi ukradol moju obľúbenú sviecu. Áno, musíme zmerať teplotu na 1 stupeň. Ja mne tá svieca nesvieti. No slepý! Nevidím. To je blbé, tak sa to daj... Ja som slepý. V škole to dielo nemáme ísť, čo sa mi zdá. Ľudia, pomôžte nám. A sem je to dobre, už vidím. Chce. A nie. Aha. Poď so mnou, po ceste. Ja to nevidím. To máš to najlepšiu sviecu. A som si... A už nič nevidím. Ty máš bez takú fialovú. Tak ale ja som... Ty svieť a ja budem tu na teplotu mierať. 10 stupňov, ideme na to. No, slepý, však. Ale tak to je... Víš čo, urob toto. Idem na slepo. Ek. Tak a teraz otázka pravdy. Krásne vidím. Som nejaká kniha. Som je nejaká kniha, že? A na čom je teplomer? No tak sa choď pozrieť do questov. A do chcel už na množství. Questy sú tu. Objekt. Objekty. A mám aj kameru. Som na questy, idem tam. Idem na slepo. Tak reálne tá teplota, to teplomer viac svieti ako baterka. Už som slepý. Ja. Ale to čo je? Neviem, kedy ja mám ísť. Baterka mi niečo nesvieti. vyhodím. Ja. Slepý! Vieš čo? Vyhodím Spirit Box. Mám nápad. A strašne dobrý. Poď za mnou, ja vidím. Mám strašne dobrý nápad. Tak čo no? Ako to mali vedieť, keď sme boli slepí? Dajme ten Roadhouse. Kde sa my sme zabili. Alebo nepoďme niečo inakšie, to pre divákov to nie je ono proste. Musíme ísť do školy, chápeš, že pre divákov musí byť niečo dobré. Dobre, tak Za sa 5 minút. posereme. Za 5 minút musíme končiť. Za 5 minút. Koľko už natáčaš? Ach jo. Za 5 minút končíme. Á. Daj rady! Veď daj už štart. Puster. Oj,
Jaj. Dobre, dobre sme. Tu budeme slepí navždycky, berem si rúžovú. Jej. Ja mám detektor, ten na to svietenie. Detektor na svietenie. Ty zhovor nenačítalo. Ideme do školy. My sa vraciame do školy. Áno, vraciame sa do škôlky. Open door. No Tak v slepý. škole nie je zase až tak moc... A ja som na parkovisku. Áno, ty si to... Troška mi to seká. A už to je zapínulo. My nie sme na parkovisku, my sme na ihrisku, vieš tam. Ale to je parkovisko. A ja som si myslela. Poďme toto presku Už mať. preskúmavam. Signalizačku. Táto škola mala 99 pravidiel, vieš tam. Je to tam napísané, pozeraj tu na. No je to napísané, že class of 99 rules. To som nevedel. Ale... neviem, či to mám zapnutý ten detektor. Pozeraj. Neviem, či mám Ideme do zapnutý. očičiek. Ale ja som tam už bola, nie je to nejak extra strašidelné. Ale neviem, či mám detektor zapnutý. Ak ma to niečo zabije, tak ja ťa zabijem potom. Musíme zapnúť. Ticho. Spirit box. Bož tak čau, ja neviem. A keď ti bude svietiť zelená, tak to budeš mať zapnuté. Teraz to máš zapnuté. To je dobré. Jak to extrémne není tma, takže... Ja som zelená. Som nejaká... Not dead yet. Poď sem. Sa bojkám. To kde si? Tam, A, kde ty si otvoril dvere mimochodom. Zabijem, ak sme tu bude. Sem blikne červené, tak ja vypínam tú hru, vymažem Roblox. Jo. Idem do exitu. Nejdeš. Je furt zelená. Akože nechcem tam červenú, hej. Ale akože... Chcel by som nejaké záhady. Vieš, čo poviem? Práve tu tak ako keby zvláštne prebekovalo svetlo. Idem do piče. Ale to je zelená. Tak ale táto škola je gigantická, tak ja to tu má... Jak to tu chceš nájsť? Tak idem sa. Ty máš iPhone? A nie, to nie je iPhone, to je karta. Strašidelný box. iPhone. To bola červená. Sme rozdelení, vieš o tom? Že rozdelený. Sme rozdelení. Tak tu nás sa neodvážime ísť, to musíme mať baterky. To si zoberiem, poďme na stepo. Keď nájdeme tak. Kde čo nájdeme, no tak ja sa postaram. Á, červená mi blika. Ja srandu. To mi nepáči. A to furt je to zelená. Tam som kameru asi. Kameru. Niečo sa mi to nezdá. Ty máš všetko vybavenie. Furt mi blika zelená.
Akože nič, že som rád, hej. Ale akože chcem to... A sočka, chodíme ju. Trošku. Baterku. OK. Ja som to kameru nezapojil, musím zapojiť. Dobre. Na ten prístroj. Akurát ten Musíš prístroj. kliknúť hoci kde. Aha. Som ho klikal na svítenie. OK, mám tu položenú kameru. Takže aspoň tu na to predsieň hore budeme vidieť. Keď pôjdeme v dnu vo vane. Takže, OK. No, ty máš baterku. A ja mám baterku, ale ja mám tu ako to blbosť. Idem do tmy. Počkaj. Niekam idem. Dole po schodoch. Aha, tam sa vrátil. To je jedno, to budem si preskúpať. Sme v jedálni. Open doors. Je si to strašne- Za chvíľu končíme už. Na veckách. Môžeme tu dať do sekretu. To je voľné veci, nemôžeš sa ísť. Nerobím si zrandu. Nie som povedal, hej. Na zachodenie inak kto? Na záchode nič nového, takže... Nie som Samara. Keď duch otvor dvere, Mega, nám s tým pomôžeš. A teraz iba otvorné dvere. Ale čo nám pomôže? Že budeme otvorené dvere a nájdeme ho. Ale ja ho nechcem nájsť. Absolútne... skrinka. Teraz absolútne nič neviem, kadiaľ sa dostaneme naspäť. Dobre, sa sme ešte neboli. Ale ja neviem, kadiaľ sa dostaneme naspäť. Ten problém. Tak potom nás tam zabijú. Sme ešte neboli. Viete čo? Dovidenia. To bolo všetko. Dovidenia.